Stačí. Prestal nás. Ideme ochutnávať japonské sladkosti. Ovie. To? No čo tu máme? Kúpali sme to opäť na random. Neobzerali sme ešte čo to je, takže sme to proste brali, aby sme to vedeli ochutnať. Takže ja to otvorím. Údajne to tortová kocka, konzistenciou to je, že Fluffy. Strašne zaujímavé. a nafúkuje sa to, takže konečko. Japonské obaly. Big boy. Ďakujem. Počkaj, to musíme dať preč. OK. Cheers. Cheers. Úplne že... Je to strašne suché, ale je to dobré, je to syté. Taká vec, keď nemáš čas, dá si to ku káve, vieš, lebo konec som také môžeš. Prosím. Ku káve. Toto by som si dal ku káve, ale... Fakt je to syté. Fakt je tam mŕte syté. Toto by mi úplne v pohode stačilo do školy na 10. Dobre, máme tej list. Ja sa to hodnotíš. No, keby to nie je také suché, čo asi aj má byť, pretože je to logicky taká pena. Je to strašne taký Je to ten strašne pampusik. proste penové, no. Takže, ale okrem toho, keby si nepočítam tú suchosť, tak zasytí ťa to, je to veľmi chutné, nič k tomu nepotrebuješ, iba 3 €. Takže za mňa tak 8 z 10, kamo. 8 z 10 by som tomu dal. Strašne dlho sa to kúše. Ako správaš, je to také, že je to pampuch. Máš pocit, aké by to niekto zobral to cesto a proste si fakt jedol keby vatu a niečo podľa mňa čo z toho vata. Jak 3-krát mäkšie dukatové buchtičky. Presne taký ten vibe. Ale to tak úplne chutí, úplne. Mám taký detský vibe z toho, že fakt, keby som si mal, že si prísť a máš takú dukatovú buchticu, takú jemnú, mekučku s džemom úplne. Na toto by som sa nechal inšpirovať nejakým krémom, vieš? Alebo niečím, že niečo by som si proste na to dal, hej? Možno aj sír, ani so sírom by to nemuselo byť zle. Takže... Ideš ty. Kde to dávaš? Tu. Zatiaľ. Nie, do jakého kategórie to dávaš? Ja myslím, že ako to hodnotím? Áno. A-tier. A-tier by som to dal. Nie je to úplne, že perfektné, ale je to veľmi dobré a dal by som to skúdne znova. Dobre. Ja by som samozrejme... Máme tu, že... Čo myslím? Máme tu, že... By the way, z tohto videa budú určite aj nejaké behind the scenes, ktoré neuvidíte vo videu, ale budú tam ako bonus. I guess, dúfam. Určite áno. Nie je to, že úplne sladké, ale samé o sebe máme tu, že... Skús to pri sebe. To sú Oreos, jak sa volá, čo to bolo? Je to matcha a zmrzlina. Matcha a zmrzlina. Takže máme tu krásne zábav na to. Ináč všetky tieto dostupné veci, ktoré tu budeme mať, sme kúpili v Bratislave v Borimov, takže ak by ste niekto chceli ochutnať, tak je to vždy otvorené. Dobre, ale tu sa máme takú dôležitú otázku, čo sa týka Oreo, jak to ješ? To stačí asi jeden balíček podľa mňa. Určite áno. Lebo podľa mňa to bude strašne... Nerozumiem tomu, že nič, nikdy som nemal nič podobné. Akože myslím, mal som Oreo, nemal som nikdy podobnú žiadnu takto príchuť, takže tomto sú azijské shopy úplne vynikajúce a... Ocením to textúru, to má úplne, že aj vzadu, to proste krásne vidieť. Textúru, klasické Oreo, ale jak to je? Ja som videl takú tú klasickú reklamu, že olízeš, omletuješ. Ty kokos, kámo, to voní úplne... A samozrejme foto. Úplne jak cukrová vata. Cukrová vata. Však ovonia je to, kámo. Toto je, ak toto bude chutiť zle, tak ja už neviem, potom som sa extrémne nechal oklamať chuťou, ale... Dobre, cheers. Cheers. Akože... Fakt ten prvý touch bol jak cukrová vata. No je extrémne sladké. A mne je to také sladké, akože
cukor, ale ja sa si ako takú, neviem, zmrzlinu, jak je proste tá príbuz zmrzliny, tak Ale niečo také mentolové, je tam cítiť mentol, alebo metu? metu šklo. Metu by som povedal. Ale nie, akože neochutnal som maču, ale videl maču, ale necítim tam tú maču. Cítim tam fakt tú metu. Hej, tam skoro, možno to nie je mača, ale je tam mata. To bolo fajn, actually. Neviem. Kdyby som sa nedostal, lebo necítim tam nejaké vážne. Ok, Oreo šenka je stále, že Oreo šenka je dosť dobrá, samozrejme klasika, ale ten náplň je taká, že viacej matová, ja som si fakt dal, že matovú príchuť do tej šenky, matovú šenku. Keby ma niekto týmto ponúkne, tak si to dám, ale dobrovoľne si to uvidím. Nie, je to také, že je to mech docela, čakal som od toho viac. A má to strašne silný aftertaste. Tomu ver, sa si cítim tú metu. Metu. Takže ja by som to dal do C. A ja by som to dal do toho Cčka, že nie je to nič, čo by som si kúpil, ale nerobilo by mi problém si to dať znovu. Tak, dobre, nech sa páči. Lov ďalej. Ideme na nejaké nápoje. Určite by som nechcel to spláchať nejaké. Máme tu Poď, počkaj. matcha flavor. Kúpal som ich proste náhodne. Absolutne som nepozeral na to, že toto máme. Takže proste bral som, že čo som videl, čo by som chcel chutnať. Ale jak sme komentovali už, matcha je proste... To má byť čaj, proste to má byť. Dosť veľa vecí, viem, že aj Starbucks má extrémne dobrú matchu, takže nečudujem sa, že ľudia idú na to a robia matchové veci. No ukáž, máš tu. Zvuk? Pekný. Solid. Monster má lepší zvuk, ale samozrejme... Tak hej, lebo Monster sú bublinky a toto... Ukáž, ako to bude. Takže vonia to strašne divne to vonia. Tak čo má byť potom matcha? Hento mi voní úplne inak. Dobre, to je nejako, že... To je strašne subjektívne. Samozrejme ty cítim inak, ale z tohto cítim... vôbec Z tohto cítim viac matchy ako z tohto a pritom tá matcha tam skoro ani není. Teda to je rozdiel práve, že... Tu ja cítim menej matchy a v tom Oreo som cítil, že vôbec matchu, hej? Áno. Ale... Chuť. OK, tak tu cítiš. Ešte nič hovor. Actually, toto je extrémny rozdiel, oproti to je výrazná chuť matchy. Predstav si takú vodovú kávu. Takú, že kde si dáš viac vody a mlieko do toho. Reálne, nemá to konzistenciu mlieka, Ale ani vody. ale ani vody. Je to niečo také mizmes, ale to mi viacej pripomína Je matchu. také tie lacné kávy. Ale to mi viacej chutia v toho. Toto mi viac chudí od toho. Tomuto by som dal, a hento si zašlo, keďže hento malo cetír, toto je že lepšie, ale nie moc, ale... Zatiaľ všetky veci by som si, že dal znova, vieš? Akože je to v poriadku také, že som mám chuť. Nie je to má sladké, nie je to má... Chuť. Ale tá chuť je strašne taká, že strašne vyklížna z toho jazyka. Taký ten after, to je také Vodová proste. Je to fajn, je to také, že refresh, hej, ale smedí to potom aj tak, keď sa vezmeš. Toto by som musel vychliapať celé, aby to ono. Lebo si cítil povedať tú chuť, akože. Ja si myslím, že... Ne. Je to ne. Akože A je to toto je zatiaľ na nie, keďže hentomu sme dali Cčko a toto je ešte horšie jak to Oreo. Ale chutí mi to lepšie, ale zase nie je to také, že chuť tak dobrá, že by to zaslúžilo si vyššie tie Detír. dety. Proste, neviem. Keď hento sme dali Cčko a to sme sa ešte zlutovali, tak sa nemôžeš to nehnúčať. Ja som mal chvíľku keď som si sledoval sladkosti. Toto na mňa vyškocilo. Ale nie je toto vec, ale podobne na stripu chuť. Ľudia strašne sú potom od tých... Dokonca ešte to bolo v akcii, hoši, ak niekto pôjdete do Aizen shopov a týchto vecí, tak sledujte tie veci akcie, lebo niektoré veci sú že drahé, sú drahšie než bežne, ale ak to máte 30%, tak sa to nebojte ochutnať. Reálne, instantne proste. Ja som nikdy nemal že kraba, akože reálneho kraba. Nemám veľa rád môžke. Ja viem ako chutí krab, akože krabie mäso. Ono to máme napísané práve, že ingrediencie je všetko, ono... Nemáte ani krabie karbanátky?
nic neostré. Ja som sa vesne, že hej... Krabie meso je strašne sladké. som A proste, konzistenciou že hej, to je pevnejšie ako kúra. Morský živočíchov, ja som sa po niekoľko rokov dostal jak sushi. To je crazy. Ale krevety ti budú chutiť. Ale strašne ľudia sú takí úplne, že je to strašne divné si povedať, že krabia chuť, ale to je extrémne banger. A že to vonia strašne zaujímavo. Kam čínsky obaly by like azijské, neviem Tak či presne, lebo máme viacej dôležitými. Fú, kamo, akože to, to som otvoril a ja som cítil ten, proste to není, že smrad, to je taká... A to sme vonku, kamo. Ale je jasne vidieť, nabehni si, veľmi rád. To proste, Nebudem to žať po jednom, ani po dvoch. ono, ja to vyťahujem to zatiaľ. A proste je tu textúra. Ale voní to strašne dobré. Je pekná textúra proste. Toto zvinia krajšie. To sú také krekry, to nie sú úplne konzistenciou, že čipsy, oni sú to také... Ale z toho sáčka, jak si otvoril ten sáčok, to bolo buchlo inak a toto chutí inak. Vonia. No a to máme teda. Nemá tu nejakú, že intenzívnu, silnú chuť, ale má to taký... Také je to proste také jemne sladučké, vieš? A to krevety neviem, takže... Ale mal som ich už párkrát, len... Tak som toho chcel, musím priznať. Nešmakuje mi to všeobecne, ale toto mi chutí. No to je fajn. To je taký snack, práve, že keď nemáš chuť z niečo, že bude sladené, tak keď si decentne tam cítiš ten krabovec, ale Je to také- že silné, je to také, že akurát práve. Keď si dáš proste že nejaké cesto, ktoré by si úplne že maličko pocukril, vieš? Že nie je to sladké a nie je to ani proste nejak nevýrazne proste neutrálne. Toto by som nazval to nadneutrálnym. Ale toto by som si kľudne dal do budúcna. Aktuálne toto mi chutí viac, jak tie dve, čo sme teraz, to je... Ono toto beta bude padať dosť často, lebo Bude. samozrejme... Lebo toto Uteselenia. Oreo, čo sme tu mali, bolo že mŕte sladké, ale boli ste smetení z toho, čo cítite. Ale toto je, podľa mňa, čím viac ich jete, tak jeme to sladšie a sladšie, ale tá chuť zostáva fakt, že rovnaká. Toto reálne by som si kľudne dal znova. Mi sa páči, jak to chutá. Jo. A kľudne som Ačko. Fakt dávam bez randy. Na To je- Bčko. No to je fakt dobré. Ja som si to Bčka, Ačko to není. Na Ačko potrebujem... A možno, ak si to niekto z vás kúpi do budúcna, tak si môžete zaradiť proste, že podľa toho, čo mi to hovorí ten tier list, tak si bude po píšku. môžete vy hovoriť, či by ste tomu dali tak, jak my. Lebo toto je fakt, že... Akože mi sa že čo vlastne zreme a či náhodou neskapeme do rána. Keď tam niečo vynechali z toho, vieš? Ale väčšinou, čo som tak pozeral, tak obsah má 70%. Kilo by to vyšlo z 30 cc, čo je že dosť veľa, keď sa dáme. Ako? Že kilo toho ťa vyjde z 40 cc. A to si to úplne ľahké, to má koľko? To má iba 75 kg. Ty kokos, kamo, to je dosť slabá. Takže aj to u My mňa... pijeme toto, aby sme si práve že... No, Resetovali chute. Presne. Toto je džusík. Jablkový. A on všeobecne sa rozpráva, že o takom, že to keď niečo pijeme také silné, to dezinfikuje tie chute a zlepšie to práve. Máš ako parfémy a kávu. Káva ti proste resetuje. Máme tu dve veci, ktoré ja už som mal, ale chcel som ich dať ochutnať aj Vladovi. A toto je riasová príchuť, ktorá je ešte slanšia, asi najslanšia z nich a je to proste taká rolka. A toto je s príchuťou barbecue. Toto je fakt veľmi dobré. Takže začnem toto si to niekam položím. Oni majú strašne tvrdé obaly. Tak vieš, aby náhodou sa neozbuchlo, keď to vezú cez celú loď. To je proste takáto rolka. Dúfam, že ju nezlomím. OK. Takto vyzerá tá rolka. A z toho už cítiš takú dymovú údenú chuť. To je jedna rolka iba? To je jedna roka, ale to je skôr taký snack. To zlomíme samozrejme. Môžeš, ale asi sa ti to zlomí aj v prstoch. Odkusníš si z toho asi. O, dobré. Ja už som to chutnal, toto mi veľmi chutí. Takže toto už viem, ako dostať známku za mňa. Akože ja sa musím uznať,
Ja som mal, no to, že onigiri. Dosť chválená sladkosť, ale lepšie povedané, to sa už riadi fakt pre tú potravu, že si fakt grabneš a ideš, to je robené takého štýlu. No stále sa to vibe, keďže to je ťažká voda. Toto je za mňa jednoznačne S-tier. Proste ja mám toto veľmi rád. Neviem, či budeme hovoriť aj ceny, ale tak približne orientačne táto rolka stála 2 eurá. Jedna. Je to skôr ako taký snack, by som povedal. Že fakt niečo iba tak na dochuť. On to je S-tier. To je S-tier. Za mňa Hlavne, určite. keď sa vezmeme z toho sadička, že to je haluha. Iba. A je tam cítiť tú slávnosť tej chaluhy, aj konzistencia proste. To chaluha sama o sebe má nejaké korenie a tak dobre. Proste to korenie, co dokáže spraviť iba jedno vec, to je proste úžasné. Toto je určite S-tier, lebo nie je to ťažké. A tá vôňa proste, ty Vôňa to reálne pekne. predstav si, ako keď nahrejete Určite slaninu. dobre. To mne nič som baviť. Toto je na mne Určite by som si dal ešte raz. Ešte tu tá druhá, to je taká istá, len ona je slaná, iba slaná. Môžeme ochotnať kľudne aj tu, ale nepremda, vieš. Akože neviem, pomôžeme to. Ale toto, keď som videl, tak určite som nemusel dať ochutnať. To bolo fakt pecka. Aj že to, keď kúšeš tú riasu, tú chaluhu, tak ona ti ešte sa tak lepí a zmenšuje, vieš, to také žuvačky proste. Prečo, čo sa mi teda stalo? A to je na to Ale banger. najlepšia chuť. A má to silný, nie? Toto a... banger. Dajte ochutnať tú druhú. Určite áno. Tá druhá je... Túto druhú som mal taktiež. Tu je cítiť proste skôr podobne ako to barbecue, ale je to slanšie. Cítim úplne snáno, no. Pozvám. Čo viete, no? To sa ti práve, že tak resetuje teraz tie chute. A keď sa všimneš... Alebo niečo fakt neskutočné. Počkej, ak si niekedy niečo, ako som spomínal, niečo od toho kúpite, tak budete vedieť, že to bude úplne totálne úprimná ochutnávka. Tak to je že rozdiel. Ale ok. Toto je také sladko a keď do toho kusneš a rozheptaš sa, akoby ochutnáš to jazykom, tak je to sladké, ale ten aftertaste, teda je to slanšie, ale ten aftertaste, čím viac to máš v ústach, tým je to sladšie a sladšie. Ale to je proste... To mozog nemozguje. Mozog nemozguje pri takýchto veciach. Proste to je chaluha, to nemá nehľad nic, má toľko chutí proste. A toto má seba toľko chutí a žiadnu chuť. To je proste... Toto je skôr také, že tieto by som prirovnal k tej, jak sa volá také tie repliky toho Lidlu? Neo. Tie sú také strašne Low budget. presladené, vieš? A presne toto by sa k tomu hodilo. To som schopný sa 20 bránic jesť, a to mi stačí, že polka a som presadený na týždeň. Toto má za mňa absolútny S-tier. Mali tam viac príchutí, my sme zobrali barbecue. A toto je klasická proste obyčajná chuť, čo bežne tam proste je soleno, sladké. Absolútne S-tier. Prvá jesko za mňa dneska, pridám tak jednoduchá vec. Súhlasím. Takže... Som to zabral takto. Ináč toto ma veľmi zaujalo. Aj Toto má ako tam musím len zem. A hlavne toto potom, co tam je, vy necítite chuť toho, hlavne si myslím. Keď si milujeme Španielsko, latina, churros je poďte bango. Mne sa podarilo až nedávno, už som strašný idiot som to a ja mám strašne, že také docieli, ale to také veci, ktoré sa nich snažím, takže až nedávno som ochutnal churros na bratislavských trhoch, čo nie je že ideálne miesto na také veci, a hlavne španielské, bo to si povieme, najlepšie churro bude chutiť od hlavne Španiela a nie od nejakého Aziata, ktorý tam predáva, nie sú, To máš ako keby nejakom kebab robil proste Slovák. Slovák neurobí kebab tak dobre ako tu. Ale bol som prekvapený, vystal som si rado, ja som tam stál, ja som tam... Bol taký dlho. Ja som tam si vystal v tej zime 10 minút, ale to stalo za to, to bolo tak úžasné. Dostal som sa k tomu Nutellu. Kamoško, toto voní úplne jak tie čokoládové guličky a také, že lacné, vieš? To je to... Ty kokos, To je taký kamo. cukapík, a taký lacný.
Ale pekné. No. Sa mi páči textúra, páči sa mi. So close. Kamoško, na zdravíčko. Kamo. So good. Ja som myslel, že to bude viacej také And tasty? konzistencne tvrdšie, vieš, ale reálne ono to vyzerá, ako by to bolo tvrdé, ale rozplýva sa to na jazyku. Ale necítim tam tú čulost. Tam strašne cítim tú čokoládu. Ono to je s príchuťou čokolády. Za to cítim tak strašne tú čokoládu. Cítim tam škovicu tiež. Počkej, a to sú že turtle chips? Choco churros, akože to je príchuť choco churros? To je príchod choco churros, to nebude churros, ako si churros. Lebo akože áno, akože aj to tak vyzerá, vieš, taký churros proste, Ale cítim aj túto škovicu strašne. Ja strašne cítim. úplne to voní jak vianočné trhy na námestí. A pevník z toho strašne cítim. Je doslova pevníkové kúsky čokoládové. Za mňa možno druhý je styr. Medzi A a S, ale viacej by som sa priklonil k tomu S-tier. Lebo toto je strašne dobré. Toto je strašne dobré. No mňa... Alebo čakal som, že keď to rozkúčeš, tak ti to bude dráždiť jasná, vieš? Alebo budeš to trošku kúcať. Vôbec. No, vážení hosti a dámy. Máme tu samozrejme, ja na to uvidím to tu, máme tu samozrejme jednu známú vec. Každý pozná hot chip, ale nikto nepozná chip. Nie, že nikto, ale ja osobne nie. Ľudia si povedali, že hot chip samo sebe je že brutálne, ale prečo si nespraviť že radosť viacej toho? Že to máme real chili, máme tu limetku, čo je super, akože ono to nemá takú tú hodnotu hot chipu. Čo si povieme, je to regulované, 100% to je regulované. To je ešte chili piri, jalapeňos zelené a potom nejaký paprikový extrakt. Takže to nebude asi pravdepodobne tak zlé ako hot chip, ale... Skôr som do veci. Ono to bude parazizovať na hot chip, na chip. Samo to píše, že to je proste stupňov spalivosti je prakticky 2,5, to by to malo byť taký, že cípes, ale neumreš. Máme tu real chili, real hard, máme tu vec, to je vegánska vec. Takže to nebudú žiadne také premastené čipsy proste. No, prakticky by to malo byť... Chili, piri a jalapeňos. A nejaký paprikový extrakt, ako som spomínal, takže poprvé som na to vyhrali. A tak nerobili by toho tak veľa, keď to To je prvé japonské balenie. Je to aj vidieť. Lebo akože so všetkým som sa tu stralo tam tých koník. Okrem tých churros. Voní to? Ok, cítim si najviac zemiaky. Brutálne cítim zemiaky. To necítim ani to chili. Akože môžeme uznať, hej, že my máme už dneska, sa vidí, skúsenosť z hot chip a máme čím porovnávať. Máme. Ja som hot chip, akože... Každý, kto z vás mal hot chip, tak asi si vie presne predstaviť tú chuť, ako chutí ten hot chip a aká to je proste bolesť pre ten jazyk. Zapomínam takto. Ale nenechaj sa Aziatmi oklamať. Čo keď to nevoní, ale normálne tu Toto nebude azijská položíme vec. život. Toto nie je azijská vec, len z toho princípu, že to nie nemá azijské znaky. To je prvý fakt. A to je fakt, toto je americká vec, hoci by sa vec americká vec, lebo ja viem, že Číňania a Aziati to vecene, Japoncani, proste celý azijský popkultúra je teda inak. Samozrejme, nabíni sa ako to vie. Nebudem pustiť a zaberiem si ich že viac. Samozrejme. Lebo čo keď si dám že jeden a poviem, že to je slabé, tak to nech ma to štípe aspoň poriadne, ako už to je štípeť. Amen. Vhodí a neuškoď.
Najviac to tam cítim. Limetka? To je limetka. Aj to chili. Ale nie až tak moc. Také, že tuto na kraji jazyka. Vieš, tu tak máš boky? Tak presne tam ma to štípe. Ale že... Není to niečo, že extra pikantné, ale... Na to, ako to jemne štípe, to vôbec není z toho Ja mám cítiť. taký pocit, že to bude mať dosť nejaký ten. Keď budete mať spoženú reakciu, vieš? Oni škove, ne? Lebo... Jak oni robia tie chute? Prvýkrát má to štípal iba tak, že na chuť, cítil som tam limetku, proste prevažne limetku. Už tam cítim to chili, ale... Neviem, dal by som si to kľudne znova. Ale nedal by som to na nič extra proste, vieš? Ak hodnotím, že chuť samotných čipsov, aby neštípali jak dielo, podľa toho, jak sa to volá, tak by som kľudne dal tomu, že taký B, A tier. Skôr by som sa prikláňal k tomu Bčko, je to proste taký average. Ale sú to asi najštíplavejšie čipsy, ktoré som že doteraz mal normálnej značky, hej? Sú také... Keď budeme v podstate značku palivosti, jak sa to počítalo. A keď vieme, že to niekto počítal s tým, že má menšiu toleranciu na pikantnosť. tak to je asi, že OK. Ale akože ja som asi sklamaný. No ja som Čakal som aspoň minimálne podobnú chuť, jak sme mali predtým. Akože... Určite čipsy? som to nečakal ako ten hot chip, lebo však to by nepredávali po 80 Nie, gramov balení, aspoň ale... stále, toto iba prakticky že paralizujem. A ona je to také... Batu, máme hot chip, načku, poď už skúšať. Je to marketing dobre. Dal by som si to kľudne, že ku filmu. Ten, kto má rád, že je pikantné, alebo nie je úplne, že pikantné štiplavú bolesť, ale takú ako keď si robíte guláš a chutí vám, tak presne toto Ja by som to viem si presne dal. k tomu prirovnať. Lays, paprika, lemon chili. To je docela to isté, len to lemon chili za mňa palí viacej. A toto je zase akože... Vieš, čo mi to pripomína? Ak som mal niekedy ten ramen, habanero a chili. Presne toto istú chuť, hej? Cítiš tam limetku, trochu pikantnosti. A je to také, že pikantné kyselé, logicky. Ale tak dopríjemná. Ale čím viac jem tých čipsov, tak tým mi viac nabudú dať tá chili chuť. No ja sa opačím. Viacej cítim limetku. Hej. A Ja cítim aj to strašne chili. jemne palivo. No jednu áno, ale prevažne tam cítim tú limetku, no. Tá limetka sa stupňuje. Ale akože za mňa čipsy... Ten, kto má rád pikantné, by si to dal ku filmu. Čipsy, Eško. Ačko. Ačko. Nebo Pringelsky sú Eško, čo si pravím. Ja som taký nerozhodný medzi Bčkom a Ačkom, ale... Eško, palivosť C, D, počkej nie, C. Palivosť by som dal tak... BC. No. BC palivosť, neviem. Aj ten, kto nemá rád pikantné, tak by podľa mňa toto určite zvládol. A akože na to, že tam má 80 gramov, koľko to stalo? Prakticky pamätám. 3,20 myslím? To je moc veľa. Radšej by som si kúpil veľké balenie Slovakia čipsov proste za... Toto je moc 50 veľa na to, €. že toto je, aha, ten les, čo som ma spomínal už, tak oni sú proste fakt palivé, ale že akurát. To sú také páry, že máš veľký balík, to sa vyjebeš na to, že 3 €. Ale je to, že pol kila. A je to také, že akurát, akože chutia mi, to znamená toto, že Inak, Ačko. by the way, ak sa vám reálne bude páčiť, že takýto diel, tak normálne nám fakt, že není to povinnosťou, ani tu neškamráme o lajky, proste ideme o to, že aby sme videli, či to tých ľudí baví, tak nám normálne môžete napísať do komentára, že či si viete proste predstaviť takúto že úprimnú sériu, hej? Nemusíme to vždy robiť na tier list, ale asi si to viete predstaviť, keď to dáme do tier listov, tak samozrejme sú to naše subjektívne názory. Niekto sa na tom nemusí zhodovať, ale ak by ste, aby vás takéto reálne, že tento diel, že bavil, tak my z toho môžeme spraviť nejakú sériu ochutnávok. Či už budeme trpeť pri nejakých fakt, že chili omáčkach, hej, alebo nám doprajete a vychutnáme si niečo sladké. no ja som si v práci spravil meso, ale ja som mal víš akú mačku? Ja som asi dostal, že buldak sos. Fuj, kamo, doteraz nezabudnem na ten
Kebyže sa veľmi posnažím, ale fakt by som pri tom, že trpel jak Ježíš na kríži, ospravedlňujem sa všetkým kresťanom, tak dal by som to, ale bolo by mi veľmi nepríjemné z toho. Ale dvojkou spicy by som, že tiež mi robí, že problém, ale mám ju o mnoho menší problém zjesť ako ten trojkový. Ten trojkový som mal a to je fakt bolesť. Palivo, dobre, budeme to otakávať. Samozrejme máme krásny. Ja si myslím, že toto záleží na to, že už keď si sa dostali do tohto boju, áno, keď si to vypadá, že po prvej, viete, tak sme radi, že sme sa to aspoň dostali. Prajeme pekný zbytok dňa a my ideme, že bohužiaľ nejdeme trpieť, keďže nie sme nejako veľmi zničení, ale ideme. Ale som mám také zase miešané chuti, teraz cítim posledné tie chipsy iba. Cítim najviac. Ideme niečo z toho ešte vytvoriť. Veľmi ďakujeme za vašu pozornosť a vidíme sa na budúce.